Počkaj, Ondro ide po Marekovi? Áno. Áno, piči, ide. Dobre, aby som vedel. Začína Marek na Ondra. Dobre, pam. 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 Dojebal si to. Dojebal to, Erik. Jak? Si myslel, že Ak ty si to povedal zároveň sní, to znamená, že si to pomýlil. Nepomýl. Dobre, začínam ja. Dobre, horí. No jasné. Horí si musí vyknúť. Pam. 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 Pam, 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 pam. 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 Jožko, na budel, na pohári. Chcel som bez toho kamaráda. Ale ja som vynechal. Celý čas sa vynechal Jožka a on sa nabudol piči, to je na to dobré. Ondro, vidím, že Ja som myslím, sa že robota skončil. často. Jožko, začínaš pam. Ja môžeš tak vyjebať niečo. Že to je úplne piči, Moje ne? kľud. Nemá problém. Nechcem piť drahé vína. Ja mám vlastne to pato. To je jedno, piči. To vidíme. Začínam, áno? Ty, áno, ty. Nebudeš pam začínať. Braňo, ty nebudeš robiť chytrá vína. Víš. Skutočne A nebudeš. kto bude robiť ale teraz? Čo? A kto bude robiť potom? Tento vyhrá pam. To by bol. Ari, ty chytré vína nemusíš robiť. Nemusíš. Chytrý si bol vždycky. To vážne. Vždycky budeš. To A vážne. vždycky budeš. A odtedy... Keď by sa tvoje slová potvrdili, až to tak budeš, že vždycky budeš. Lebo píche predchádza pád. Pozor Áno. na to, ty kokot. A k tomu... Pozor na to. Veľká vec. Ale ja som není pyšný. Začni Pozor na to. Jozef. No to by Ale ja si sa som divil. Jozef. To by si sa divil, ak funguje podvedomie. Jozef. Ja si nemyslím. Daj hubu. Ja začínam pamom No. a chcem dať do poriadku Braňa. No. Tak začni. Lebo mám pocit nejakej veľkej sebaistoty. Tak ho daj na- Čo je dobré? Ja ti pomôžem. Čo je dobré? Cítim to. A keď by to Som tak rád, že bolo som vás a poznal zostalo. na osobnosť, no. Pozor. To je veľmi dobrá vec. A keď by mu zostalo, ja mu vysoko prajem. Ale len tak pre istotu do piče, aby si nebol tak moc namachrovaný. Pam. Takže ja začínam. Namachrovaný. Pam. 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 Pam, pam. Pam. Pam, pam. Pam. Pam, pam. Pam. Pam, pam. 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 Iba. Marek má ísť. Marek má, Marek má ty ísť. kokot, ja ale mám Ale si ísť. to povedal. Áno, on to 5 behov teba dojebal. Ale ne, ja som to dojebal, áno, No, presne pam, tak. pam povedal. Ty ja ne. Ja nikdy ja nemôžem volať. Marek, začínaš. Ja som svojou kontrolou. Áno, seba kontrolu. Pohode, jasné. No, to je čistá Marek, seba začínaš. kontrola. Dobre, Marek, začínaš. Dobre. Ešte bolo. Toto keď mi niekto filmoval. Že pam, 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 pam. Počúvaj Včera, ma. ne? To bola úplná krásna vec. Ale keby už len toto niekto filmoval ma... Pozorovateľ. Ty kokot, počúvaj ma. Keby teba niekto bral, pozorovateľ, vysoký. Dobre, pam. Počkaj, ja mám černý bod. Prvý, Si áno. piče. Ty si to aj píšeš niekde, alebo nepíšeš to niekde? No to Ty nie. Jožko, kto je? Harry, teraz sme Tiše, začali. tiše. Teraz, ale som dosť prekvapený, že to hovoríš. Tak No dobre, ale musíme mať seba kontrolu. Isté, že isté. Akože v tomto. Marek mu má celkom dobrú. Ja si máš pocit, Seba kontrolu. že v tom... Počkaj, ale teraz, dobre, Počkaj, prepáč, nejakým spôsobom. vyrušujem vaše A ty- setkání, No. kamarátske, hrajeme pam, pam, nepam. No áno. Marek začína, tak hrajeme, dobre? Dobre, Hraje sa na pravú začína ruku. sa, áno. A píše to? Pán, Koľko nás sa dojebal. čo napravíme? Na pravú ruku sa začína, ne? Nej som lávak náhodou, aj Alebo pravák keď niekedy? zahlásíš, počkaj, Ale sorry. Marek zahlásil na Prekvapie- pravú. Marek, keď zahlásíš na Herio, tak sa začína na Herio. Ale však to je moja práva. Herio.
Či? Čo? Máš v hlave ruke, Herio? No. Ja som na prave, ne? Ale začínam sa práve, ja som predtým tvrdil. Ale sa začína, ale ja som podľa PAM, ja začínam, ja hovorím iba PAM. Môžem No z ľavej na pravú, alebo z pravej na ľavú? Sorry, tú hru môžem začať tak, že poviem, že PAM na Jožka. A od Jožka. A to čo sa musí na ňom pozrieť a musí byť Nemusím, to je iba prvá hláška tej hry. Potom ja som povedal PAM. Ja keď sa pozriem na teba a poviem PAM a má ísť Harry a poviem na teba... No dobre, ale ten začiatok, v podstate ten začiatok by mohol začať hocikdo. Že PAM a PAM, že je úplne zajedno, či to ide z jednej strany alebo ne ešte, vieš. Musí tam byť to určený ten smer. Áno. To je tá pravá ruka. Áno, ináč by si to zasekol, no ale... Má to silnú logiku veci, čo hovorí a je to pravda. To, čo teraz povedal, je to pravda. Pretože postrehal logiku, aby si menil orientáciu smeru v tomto smere, že ako teraz to vzniklo, že Marek povedal PAM na teba a pritom jeho Jak vieš, že ruka... on to hovoril na neho? Malo to ísť na Jožka, na pravú ruku. Ne. Na Ondra. Alebo na Ondra. Na Ondra. Jo, ale Harry sa Ja môžem kľudne povedať, že PAM a on má odpovedať, ne? Ja môžem ísť, že PAM po prvej ruke, mám to povedať na Harryho a urobím to, víš, jak Jožko, že PAM a na teba len kúkať. A ty povíš PAM, PAM. To ani tak nejde, ale logika veci je v tom, že keby... Čo, na to ide o vrátiť, ne? Áno. Marek, za predpokladu, že... Na pravú stranu tak Harry neurobil chybu, urobil Ondro chybu. Ne, ty si spravil chybu, Marek. Prečo? Lebo som sa na ňu pozrel, že PAM. A čo to? Harry spravil chybu. Tak Marek to... Harry spravil chybu, Harry. Áno, isté, logicky. Ja volám môjho názoru Harry. Spravil chybu, lebo ty som namotal. Ja začínam a poviem ale PAM. koko, Dobre si sa z toho vyvlekol. Dobre. Že si sa z tohoto vyvlekol domyselne, alebo to bolo toho pôvodný Jožko, končíme s touto psychológiou. No, skončíme a hrajeme. Harry hraje na Mareka. Harry hraje na Mareka. Tak dobre, hraje na Mareka. Všetci hrajeme. PAM. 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 Pam pam. Pam pam. Pam pam. Pam pam. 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 Pam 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 pam. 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 Pam pam. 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 Pam pam. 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 Pam pam pam. Hej, Ale snažil sa, išiel po mňa. Išiel to, bolo to roztočené, dobre. Báno, je to dobrá hra. Áno. Akože Cibri to v každom smere, Skúšal si na to hodne. Cibri to myslel No, a Ale áno. skutočne veľmi dobrá. Jednička. Tak ale vždycky budeš tu na mojej strane, takže to je jedno. Akože ja neposúvam to stále Ondrovi, víš, takže buď Braňovi, alebo jemu, to je, záleží, kde si. Ja mám rád. A preto aj snažím sa naučiť veľa ľudí o mojom okolí. Dobre. Vy ste boli títo ľudia. Hrajeme, Jožko ide. Začínaš. No, pam. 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 Pam pam. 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 Pam pam. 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 Pam pam. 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 Ale on by bol skorej. Obidvaja černé No, ja som to... menšie, ty kokos. Jasné. Dojebal to vlastne. Si ujebal? Tak bylo len spapal, no? Počujem, Marek, kokot, jed na to do piči. Nestrali hodinu, zase reštali kokot. Možno, že nesmrdí, počkajte. Ale smrdí jak hajdele kanál. Kokot, úplne najviac. Úplne, tak sme všetko otvárali. Tak ja si ju prdnem teda. Môžem to prerazím. Dobre, Marek, začínaš prdelo. To bolo Začínaš, jasné, kokot. Marek začína. Vlastne ľudia, ktorí sú veľmi spoločení určitým spôsobom, oni majú pumle, áno? Jak sa povie? No máme púmle. Ja nemám. Za čo? Čepičičku mi pripomínaš. Smolite Trpazlíčkovci.
Tak v porádku. Marek už to začína. Už sa to dvíha. Ináč, ja som muž mnoha tváří. Čo nahrávaš stále? Se divil. Marek, Áno. som muž mnoha tváří. Je to tak? Heri, nezahrávaj! Harry, zahrávaj.